Ďakujem sa všetkých, čo nás dnešne pozdravil a privítal na našej pôde, na vernisáži výstavy Ľudovita Hrušku, ktorý je, tak povediac, našim fotografom už dlhé roky. Je to ako už bol náš pracovník. Hovorím, že tie veci, ktoré fotografuje už dlho, môžete sa sami presvedčiť, že fotografuje dobre. Ľudo Hruška oslávil pred rokom 60-ku, ale nie je to výber k jubileu, pretože vystavené fotografie sú z obdobia rokov 2004, 2005 až do súčasnosti a je to skutočne taký prierez tvorbou. S Ľudom sme sa stretli niekedy v 82., 83. roku, 40 rokov pomaly, keď sme spolu so závodným klubom Vyhorľad v Snine, ale vlastne aj s Mestským kultúrnym strediskom, tedy s kultúrnym a spoločenským strediskom Humennom, organizovali druhý cyklus diaľkového školenia fotografie, do ktorého nastúpil aj tu prítomný Ľudovít, najprv v Snine a potom to dokončil ako ten trojročný cyklus v Humennom. Prakticky do takého roku 1989 sa výlučne venoval analogovej fotografii, čiže aj spracovaniu v tmavej komore. Prišiel do kolektívu, do klubu s pomerne takým vyhraneným technickým názorom na fotografiu. Prišiel aj so svojím bratom Stanom a musím povedať, že aj tretí brat Tomáš, ktorý žije vo Vranove, v Michalovciach je tiež ako fotograf, myslím, že som sa aj živý fotografiou, ale hlavne Stano a Ľudo prišli a priniesli nám veľmi veľa zaujímavých technických informácií, vedeli o parametroch všetkých aktuálnych fotoprístrojov, takže som sa trošku aj obávala, či ostane čas aj na tú tvorbu, na to, aby cez tú techniku dokázal vypovedať čosi o sebe, o svete, vokol seba, vokol nás. A vlastne aj absolvovanie trojročného diaľkového školenia fotografie a potom neskôr po roku 89-90, keď prechádza už na digitálnu fotografiu a navštevuje rôzne fotografické plenéry, v prvom rade v Poľsku či v Krosne, v Přemysli, v Maďarsku, v Egeri, ale aj na Ukrajine. A z domácich plenérov jednak tu v Humennom, ktoré organizujeme, ale aj v Ružomberku, v Leviciach, tak práve z týchto plenérov a týchto takých vzdelávacích aktivít, seminárov, ktoré sú popri jednotlivých výstavách a takýchto výchovno-vzdelávacích podujatiach, Ľudovít vlastne vstrebáva do seba rôzne ako prvky poznania možno aj hĺbšieho zamýšľania sa nad obrazom, ktorým by chcel niečo vypovedať. Ľudo nie je typom takého agresívneho v úvodzovkách fotografa, teda aby jeho fotografie sršali nejakou dynamikou a možno takým bezprostredným ako záznamom. Skôr je to uvážlivý, pokojný prístup z takého uhla skôr pozorovania a jeho kompozície fotografické sú dostatočne ako vyvážené, ale sú akoby v tom čase, zlomku času akoby zaseknuté, hej? Že nie je to tá živá bezprostredná fotografia, ale je to fotografia po istom takom zvážení. Je to určite aj taká vnútorná dispozícia ako jeho osobnosti a vlastne to charakterizuje potom aj ten vonkajší výsledok formou fotografického záznamu. Fotografuje rád a fotografuje rád hlavne prírodu. Nájdete tu aj portréty z domova dôchodcov. To už je jedno, že odkiaľ či z Humenna, alebo keď, ale proste aj portréty starých ľudí, portréty mladých. Tá naša fontána, táto fotografia bola aj úspešná dokonca na celoslovenskej súťaži, ten klapček pred tou fontánou. Ale mne teraz chýbajú tie dievčatá z súkromnej základy umeleckej školy Múzy, ten nácvik, to sa nám akosi nedostalo do tej kolekcie, však to ešte príde. Veľmi úspešným cyklom boli fotografie priecestie,
No a mňa osobne aj zaujali tie fotografie z pléneru na Ukrajine, tá štúrca fotografií, ktorá je tu, ktorú sme vlastne nemali možnosť ešte vidieť ani na súťaži. Aj keď na pléneri ste boli pred nejakými dvoma rokmi, ale kým sa takto zverejňujú tieto fotografie, tak nejaký čas aj uplynie. Ja verím, že Ľudovruška je len na priecesti, je len v prechode nejakého svojho aj takého tvorivého rastu a určite sa budeme ešte stretávať či na súťažiach, výstavách, autorských, kolektívnych, súťažných, či už tu v Humennom, alebo aj kde si inde. Ja by som poprosila aj Ľuda, nech sa aj ty sa vyjadri, prečo fotografuješ, prečo nafotografuješ, kde sa najradšej cítiš s fotoaparátom. Musím ešte povedať možno niečo také, že nedá mi nespomenúť takú veľkú osobnosť amatérskej fotografie na Slovensku, ktorého sme tu mali, Roberta Špielmana, možno opakovane a častejšie, ale vždycky si na neho spomeniem aj preto, že aj vďaka nemu, keď už bol už po tej 90-tke, ale predsa pravidelné stretávanie v cukrárni Žláto, hej, sa stretávali a najprv to bolo také akože safari fotografovanie so Špielmanom, Svatuškom, Lavruským, a potom odrazu tam prišiel aj Ľubomarko, Ľudovruška a vlastne aj tieto bezprostredné odovzdávania si skúseností, či už technických, ale aj tých obrazových, alebo vôbec rozprávanie o živote, to všetko vlastne vytvára istý kolorit a istú aj takú zásobareň pre tvorivú činnosť. Takže znova aj vďaka Ľudovitovi, Ľudovitovi a Robertovi Špielmanovi, ktorý ich istým spôsobom takto aj stále pohýňal napredu. Ja som veľký rečník, tak... Tak tie fotky, čo sú tu, to sú väčšinou fotky ako... Ja som skôr, keby som povedal, že tak, skôr taký reportážny typ, že chodím, sledujem, čo tam je a keď ma niečo zaujíma, tak si to odfotím. Keď sú nejaké pripravené akcie, tak tam skôr sa tak zamiešam medzi ľudí a nie tak, čo je na javisku, ale čo ľudia robia medzi divákmi, aké tam majú sceny a príroda. To idem vonku, tak keď ma niečo napadne a ma zaujíma, tak tej si to odfotím, ale že by som nejak veľa akože cieľavedome plánoval, že chcem presne toto, to je u mňa v menšine. A čo ti dáva fotografia? Prosím? Čo ti dáva fotografia? Tebe ako človeku v tvojom živote? Mám radosť, keď sa mi podarí dobrá fotka, že som niečo vystihol a že som to dostal na papier tak, jak som to chcel. A keď nie, tak veľa vecí ide do koša. No a potom čo na tých súťažiach a porotách, keď porota vyhodí niečo, čo aj tebe je srdcu milé? No tak je to vec poroty, čo mám povedať, no. Modelky v Mestskom kultúrnom stredisku, no. Toľkokrát sme ich dávali do súťaže a vždycky ich vyhodili. A nedali sme ich ani tu. Veď aj tá pani vypadla. Takže to je osud. Fotografie je osud informácií, osud ľudí.